Vypije moje bábetko dosť mlieka? Porovnanie pitia a nepitia mlieka pri dojčení. Toto 12-dňové bábetko sa dojčí výdatne a pije dostatočné množstvo mlieka. Laktačná poradkňa Mamily vám pri osobnom stretnutí ukáže, ako si môžete byť istá, že sa bábetko dostatočne napilo. Či bábetko pije alebo nie, sa dá poznať pozorovaním pohybu brady bábetka. Keď bábetko pije dobre, tak je na pauze v brade vidieť, že skutočne prehltlo mlieko. Brada bábetka pri prehltnutí mlieka poklesne, zastaví sa a vráti sa späť. Čím dlhšia je pauza v brade, tým viac mlieka bábetko vypilo. Porovnajte toto výdatné pitie s týmto, kde bábetko sa je na prázdno bez pitia mlieka.